Budem vám pripravovať hovädzí steak. Mne nevadí, keď je steak nedopečený. Ja mám rád ten medium. Ja by som sa radšej taký dopečený. Takže jedna strana. Ale vy si tu nemôžete vyberať. Ten teraz bude vymýšľať to, táto, ja na to nemám čas. Ak sa neurazí, že to mesko nebudem jesť. Ani jeden kúsoček. Keby si bola taká zlatá, že by si to ešte dopiekla na tej panvičke. Veď som jej jasne povedal, že to chcem prepečené. Tak to je za mňa škandál. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.